Ahoj, volám sa Roman Švárc a učím občiansku náuku na gymnáziu Dominika Tatarku v Poprade. Keďže štátne školské inštitúcie mi okrem nezmyselného kreditového systému neponúkajú nič a nedokážu zabezpečiť ani poriadnu učebnicu pre môj predmet, som nútený hľadať si inšpiráciu sám. Pri vyučovaní témy dane, odvody, štátny rozpočet mi pomáha projekt Cena štátu. Žiaci sa na ňom dozvedia, odkiaľ tento štát vlastne berie peniaze a čo s nimi v konečnom dôsledku robí. Takto by mala vyzerať aj podpora štátu učiteľom. Vytvoriť interaktívne, zaujímavé a s praxou prepojené pracovné listy pre žiakov, ktorým budú rozumieť a ktoré ich budú baviť. Určite to vyskúšaj. www.cenaštatu.sk